prítomnosti a rozpomínať si na tie predivné veci, ktoré Pán Ježiš Kristus vykonal za nás na svojom živote a na svojom tele, kým bol na tejto zemi. Dnes sa rozpomíname na to, ako Pán Ježiš Kristus bol chytený, ako bol trýznený, mučený a koniec, ako bol ukrižovaný a ako zomrel. Aj keď vieme my udalosť, čo sa stalo, že vlastne to nebol koniec, ale to bol iba počiatok predivných vecí, ktoré Boh urobil pre nás skrze Ježiša Krista, ale je výborná vec, že sa to stalo, drahí prítomní. To nie je rozprávka, to nie je nejaký výmysel tých, ktorí sa bavia minulosťou, alebo tých, ktorí písali Slovo Božie, ale to je skutočnosť a to je pravda. A táto pravda nám otvára dvere do lepšej budúcnosti. A preto je predivná vec, že sa to stalo, a ešte väčšia a významnejšia vec, že sme my to o tom počuli a že sme uverili a prijali ako pravdivosť Slova Božieho v našich životách. Tak sláva Pánu Ježiši dnes večer. Pán Ježiš je dobrý, on nás miluje a všetko, čo urobil, urobil náš prospech. Aby sme sa my mali dobre, aby sme mali budúcnosť, aby sme mali nádej pre to, čo vlastne nebolo nádej a kde nebola budúcnosť, pokým sa on nezjavil na tejto zemi. Som vedomý, že hovorím ľuďom, ktorí poznajú udalosti biblické a ktorým je toto nie niečo nové. Mnohí z vás už mnoho rokov prichádzate na Veľký piatok do spoločného zhromaždenia a rozpomínate sa na tie udalosti, ktoré sa udiali. A nie, že iba rozpomínate sa, ale prežívate tie slova, ako čo aj bolo spomenuté, že one sú náš život, nie len na Veľký piatok, ale na každý deň. Dnes by som chcel hovoriť slovo Božie a sa hlúbiť do týchto vecí, ktoré sú nám zapísané z pohľadu toho, čo sa stávalo s Bohom a so Synom Božím, Ježišom Kristom, počas Veľkej noci. A toto by bola prvá časť toho, čo mi Pán dal na srdce, a ak bude Božia vôľa, chcel by som aj nedeľu ráno pokračovať v tomto. A môžem vám povedať, že riedko kedy v živote vôbec som pocítil také pomazania a nejakú náplň v svojom duchu, pokým som sa hlbal do týchto slov a pokým som študoval o tomto. A skutočne som prežil, že naozaj slovo Božie je živé. Začal som si o tomto premýšľať a zapisovať jeden večer, nie je dôležité kedy. A ako som zišiel do týchto vecí a hlbal sa, zrazu mi zazvonil telefón, jedna správa, ktorá ma celkom z toho vyrušila. A niekoľko dní som sa nemohol vrátiť do toho, ale som cítil v duchu, že práve toto je to, čo kladie na moje srdce. A bolo mi to svedectvom, že nepriateľ chce nás vyrušiť z tej ceste za Pánom, ale je dobré, keď sme vyrušení a keď hľadáme cestu, aby sme sa vrátili na tú správnu dráhu, ktorú Boh má pre nás. Boh zaplanoval cestu pre nás. A náš život je zhoda okolností a situácie o veci, ktoré my dožijeme možno od rána, ktoré ovplyvnia náš deň. Ale Boh presne zaplanoval náš život a Boh presne má plán o nás a v jeho vedomí je každý náš krok. Viac od toho každý náš krok, každá naša myšlienka, Bohom je plánovaná a Boh zaplanoval spasiť a zachrániť nás, vlastne našu dušu. A v tomto kontexte vlastne je aj Veľká noc a to, čo sa stalo s našim Pánom, čo si pripomíname počas týchto sviatkov a týchto dňach. Tak ak máte svoje Biblie, otvoríte si u Matúša 27. kapitolu a prečítal by som jeden možno trochu dlhší oddiel, aby sme sa vhlbili do kontextu, čo vlastne sa stalo v čase, keď Pán Ježiš bol ukrižovaný a keď skonal na tejto zemi. Takže Matúš 27.
prečítal by som s pomocou Pánovou od 39. do 50. verša. Tak povstaňte, budúci čítanie slova Božieho. A tí, ktorí chodili pomimo, rúhali sa mu, pokyvujúc svojimi hlavami a hovorili: hľa ty, ktorý boríš chrám a za 3 dni staviaš, pomôž samému sebe. Ak si syn Boží, zostúp z kríža. Podobne i najvyšší kňazi sa posmievali so zákonníkmi a so staršími a hovorili: iný mi pomáhal a sám sebe nemôže pomôcť. Je kráľom Izraelovým, nech teraz zostúpi z kríža a uveríme mu. Dúfal v Boha, nech ho teraz vyslobodí, ak ho chce. Veď povedal: som Boží syn. A to isté i Lotri, ktorí boli s ním spolu ukrižovaní, utrhali mu. A o 6. hodine postala tma na celej zemi až do 9. hodiny. A okolo 9. hodiny zvolal Ježiš veľkým hlasom a povedal: Eli, Eli, lama sabachthani. To je môj Bože, prečo si ma opustil? A niektorí z tých, ktorí tam stáli, keď to počuli, hovorili: Eliáša volá tento. A hneď bežal jeden z nich, vzal špongiu, naplnil octom a naložil na trst a napájal ho. Ale ostatní hovorí: nechaj tak, vidíme, či príde Eliáš, aby mu spomohol. Ale Ježiš zase vykríkol veľkým hlasom a vypustil ducha. Môžeme si zaznúť. Môžeme vidieť, že predako, čo vôbec Pán Ježiš Kristus prišiel na ten kríž, že prežil jednu duchovnú agóniu a trýznenia, ktoré ako človek veľmi cítil a veľmi ho to ovplyvnilo a veľmi bol dotknutý tým, čo sa stalo s ním, pretože predtým strávil noc na modlitbe. A keď prišli a ho chytili vojáci a odviedli ho a súdili ho a všetko to sa postávalo, prišla chvíľa, keď odišiel na ten vrch zvaný Golgota, ktorý sa nachádzal nedaleko od mesta Jeruzalem, vyniesúc tam ten drevený kríž a ako Biblia hovorí, že padal pod ním, tak doviedli človeka, ktorý mu to pomohol a postavili kríž tam a ho pribili na kríž a ešte žil. A keď tak bol visel na tom kríži, začali niektorí komentárovať a rozprávať sa s ním. A vidíme tu na jednu bezcitnosť, v ktorej sa človek môže nájsť a vôbec neprítomnosť, apatii s tým, čo sa stáva ľudskej bytosti, ako čo bol Ježiš Kristus. Hoď by aj neveril niekto v to, že on bol niečo iné ako len človek, aj keď bol, samozrejme, ľudia nepreukázali všetci súcit s tým, čo on prežíval v tej chvíli a v tom momente. Biblia hovorí tiež, že jeho matka bola tam, ktorá plakala, ale tí ľudia nemali súcit, že on aj popri tom niečí syn. A tak prežíval tie ťažkosti a začali sa mu ponad to ešte rúhať a spomínať slova, ktoré on sám povedal, že zborte tento chrám, mysliac na svoje telo, a vo troch dňoch ho vystavím. A oni mu to pripomínajú a hovoria: ha, rozpomeň sa, že si povedal, že zborte tento chrám. Tak vidíme, či ho za 3 dni vystavíš. A potom v rozhovore a v posmievaní spomínajú Eliáš. Ako nám je známe, že Eliáš sa niekoľkokrát v Novom zákone spomína, ale chcem pripomenúť, že Eliáš je človek, o ktorom Biblia hovorí, že nezomrel na tejto zemi, ale ho zobral Boh k sebe na spôsob, ako zobral. A vidíme na vrchu premenenia, keď Pán Ježiš Kristus bol tam, že sa Mojžiš a Eliáš rozprávali s ním. A potom niekto pripomenul, možno, že príde Eliáš, alebo že sa s Eliášom rozpráva, alebo že Eliáš mu príde a mu pomôže. Ale to, čo vidíme, a v biblickom zápise je to niekoľko vecí, ktoré Pán Ježiš vyslovil na Golgotskom kríži, ktorý každý má svoj zmysel, ale dnes večer by som sa chcel zamerať na toto, čo Pán Ježiš povedal, že okolo 9. hodine, a keď prepočítame, bolo to asi 3 hodiny po obede, asi o 12. na obed bol povesený na kríž a 3 hodiny tam zomieral
asi o tretej poobede vykríkol veľkým hlasom, povedal Eli, Eli, lama zabachtani, čo je v preklade môj Bože, prečo si ma opustil? A potom je zapísané niekoľko slov a nakoniec hovorí slovo Bože, a že Ježiš zase vykríkol veľkým hlasom, o tomto sa zmienuje ešte Lukáš niečo, a potom vypustil ducha. Chcel by som dnes možno trochu s vami si podeliť to, čo mi Pán položil na srdce, aby sme videli, čo sa stávalo vlastne s Bohom, so Synom Božím v tých veciach a časoch, keď sa toto odohrávalo. Počneme od toho, že Boh je jeden. Ale v tom nepochybujú väčšina kresťanov, že je jeden Boh. A všetci priznávajú, alebo veľká väčšina priznávajú, že je jeden Boh. To je dôležité, aby sme porozumeli, aby sme verili, že naozaj je jeden Boh. V tom istom zmysle slova musíme aj to vysvetliť, že to nie je Boh troch alebo niekoľkých osôb, ale že je to jeden Boh a jedna osoba. Ak by sme to chceli vysvetliť a podrobnejšie ísť, museli by sme najprv definovať, čo znamená osoba. Aj keď v biblickom zmysle slova nenachádzame mnoho tak, ale slovníci a tí, ktorí sa bavili slovami na nejaký spôsob, ako jeden najznámejší, ktorý je Weber, definuje osobu, ktorá predstavuje najčastejšie ľudskú bytosť, to je človeka alebo jednotlivca, ktorý má svoju vlastnú vôľu, telo, ducha a dušu. Ak by sme chceli prijať, že osoba musí mať svoje telo, tak je to dobrý predpoklad, ale v biblickom zmysle slova to nemusí byť tak, ale osobu musíme definovať ako jeden jednotlivec, ktorý má jednu svoju vlastnú a úplnú vôľu. V druhej strane v Biblii nachádzame v Roháčekovom preklade iba raz o tom, je to 17. kapitoli, zdá sa mi, že Pavel apoštol Atenách to kázal, pretože ustanovil, to je 17.31, pretože ustanovil deň, ktorom bude súdiť celý svet spravedlivosti v osobe muža, ktorého určil na to a podával všetkým ľuďom vieru skresiac ho z mŕtvych. Možno, že sa pýtaš, čo mi je vlastne dôležité, či je Boh jedna osoba, alebo je niekoľko osôb. Dôležité je preto, aby sme porozumeli, že Boh je jeden a má jednu vôľu. A v tom zmysle slova musí byť aj jedna osoba. Ak by sme to rozdelili na niekoľko osôb, hneď musíme povoliť alebo dať tú možnosť a alternatívu, že ak sú dve osoby, sú tam možnosť na dve vôle. To je napríklad, ak som ja a brat Martin, jedna osoba, tak musíme mať jednu vôľu. A samozrejme, každý človek je osoba za seba, tak on má svoju vôľu a ja mám svoju vôľu. My môžeme mať aj rovnakú vôľu, ale my máme dve vôle. Nemusí vždycky byť, že máme rovnakú vôľu. Takže v tomto kontexte chcem, aby sme si všimli, že Boh sa vlastne zjavil v tom ľudskom tele, ktoré ho nazval synom. To telo bolo nazvaté synom. Biblia niekedy hovorí ako syn človeka a niekedy hovorí ako syn Boží. Môžeme vidieť, že viac osoba bol božstva alebo Boha nie sú správne, pretože Biblia o tom nikde nezapisuje. Nie, že my to nechceme prijať, ale Biblia je jasná v tomto a nikde nenachádzame, že Boh sa predstavoval v niekoľko osôb. Boh sa nikdy, nikde nepredstavil v niekoľko osôb. Buď to jedna, dve, tri alebo viacej. Ak by aj bolo tak, aby Boh bol rozdelený, potom by samozrejme musel mať aj rozdielne vôle. Boh sa zjavil na mnoho spôsobov. Boh sa nezjavil iba v troch spôsobách. On sa zjavil na mnoho spôsobov, ale dnes nám sa zjavuje iba na jeden spôsob. Je možnosť kanálu alebo prostredníctvom, ako sa nám Boh zjavuje. To je, môže sa ti zjaviť skrze jeho slovo. Môže sa ti zjaviť skrze videnia. Môže sa ti zjaviť skrze sen. Môže sa ti zjaviť skrze proroctvo. Môže sa ti zjaviť skrze každodennej situácii. Boh sa ti môže zjaviť
a môže ti hovoriť na rôzne spôsoby, ale na jeden typ to zjavenia musí byť zvedené, a to je na typ Ježiša Krista. Židom 1.1 apoštol začína toto posolstvo a píše, kým sa dávno mnohoraz a mnohými spôsobmi. To dávno v zmysle slova predstavuje predako, čo Ježiš Kristus sa zjavil. Mnohokrát a mnohými spôsobmi hovorieval Boh Otcom. Alebo tí, ktorí žili v tom čase. Prorokov za týchto posledných dňach nám hovorí iba synovi. Prečo je to tak? Lebo tretí verš hovorí, alebo druhý, ktorého ustanovil za dediča všetkého, skrze ktorého učinil aj veky, ktorí sú odbleskom jeho slávy a obrazom jeho podstaty. Takže pozdejšie budeme vidieť, že je zapísané, že Boha nikto nikdy nevidel, ale môžeme vidieť v synovi, ako sa nám Boh dnes zjavuje, je on obraz jeho podstaty. Takže Boh nie je nejaký čudák, Boh je to, čo vidíme v Ježiši Kristu. Nie je nejaký niečo divné, čo my nemôžeme si predstaviť. Odblesk Boží je vlastne v Ježiši Kristovi. My vidíme svetlo, my vidíme tú viditeľnú stranu Boha iba v Ježiši Kristovi. Dávno, mnohokrát, na mnoho spôsobov sa Boh zjavoval. Ale dnes, za tieto posledné časy, sa nám zjavuje výlučne skrze a v Ježiši Kristovi. Hovorí, a nesú všetko slovom svojej moci a učiniaci skrze od samého seba očistenia. Takže prichádzame po to, že Boh urobil očistenia pre nás. Urobil to, ako hovorí Ježiš Kristus skrze samého seba. A preto je dôležité, aby sme prijali a verili, že je jeden Boh, je jedna tá osoba a je jedna vôľa Božia. Boh nemôže ani nebude rozdelený. Nie sú podjednaké tie zjavenia a predstavenia Božie, nie sú ani rovnaké, ale sú jeden. A to je dôležité, aby sme porozumeli svoju vieru a prijali. Mnohými spôsobmi Boh sa zjavol, ale teraz sa zjavuje synovi. Dôležitá vec je, že Boh sa zjavil. Boh sa zjavil. Niektorí ľudia majú predstavu, že Boh je niekde ďaleko a on je nejaké tajomstvo, ktoré Boh, človek, ako čo ste vy a ja, nemôžu mať nejaké predstavenia o ňom, kto je. A potom dávajú božskú čest niektorému stvorenstvu, prírode, sile, energii, religii, mágii a rôznymi inými vecmi, ktoré sú súčasnosť nášho sveta. Démonské sily sú súčasnosť nášho sveta. Moci temnosti sú súčasnosť nášho sveta. To nie je, že nejestuje. Niekto keď povie, že ten, ktorý verí iba to, čo vidí, tak nie je pravde. Pretože verí aj to, čo nevidí. Len nechce to uznať. A preto je dôležité, ak veríme ostatným veciam, že jestujú, ponajprv je dôležité, aby sme verili, že Boh je. A veríme v tom, že Boh sa zjavil. Ján 1.1 začína takto svoje evanjelium. Na počiatku, hovorí slovo Bože, bolo slovo. Takže keď čítame Mojžiša, prvej knihy Mojžišovej, prvý verš, prvej kapitoli, na počiatku Boh stvoril nebo a zem. Ale toto, čo Ján zapísal, na počiatku bolo slovo, to je skôr ako to, čo na počiatku Boh stvoril nebo a zem. Pretože počiatok v Božom kontexte nejestuje. Pretože Boh jestuje od naveky, pretože nemá počiatku. On bol vždycky. My nemôžeme porozumieť, čo je to večnosť. Jeden človek sa snažil vysvetliť raz na kázni, čo to znamená večnosť, aby sme my ľudským rozumom pochopili, ale je to viac od toho, že predstavte si jeden kameň, ktorý by bol 100 km dlhý, 100 km široký a 100 km vysoký. A každých 100 rokov prichádza vták, aby naostril svoj písk. A že keď strovi zoderie ten kameň, potom prejde večnosť. Ale večnosť je viac aj o to.
Takže nie je potrebné probúvať pochopiť, čo znamená večnosť, pretože večnosť nemá počiatku, pretože na počiatku bolo slovo. A potom hovorí slovo Bože, a to slovo bolo u Boha, a vlastne to slovo bol Boh. Takže na počiatku Boh bol iba slovo. Boh je áno sila, Boh áno je duch, Boh je neviditeľný, neohmatateľný, nemôž ho postaviť do niečoho, pretože na počiatku bolo iba slovo, ale to slovo vlastne bol Boh. Tak aby sme rozumeli, kde je počiatok. Počiatok je skôr, ako čo si ho my vieme predstaviť. 14. verš hovorí, a on, kto Boh, to slovo sa stalo telom. Takže na počiatku bol Boh, bolo jeho slovo, ale prišiel čas, keď sa to slovo vtelilo, vošlo do tela. Ako sa to stalo? Keď hovorí slovo Bože, že Boh sa skrze svojho anjela zjavil Márii a povedal, že budeš tehotná a Duch Svätý príde na teba a počneš a porodíš syna. To bol počiatok, kde hovorí slovo Bože, keď to slovo sa stalo telom. A Mária otehotnila a počal život v nej a ten život vlastne bol sám Boh, ktorý keď sa narodil, bol nazvavší synom. Synom Božím alebo synom človeka. A hovorí 18. verš, Boha nikto nikdy nevidel. Viete, že Boha nikto nikdy nevidel. Nikto. Pretože Boha je nemožné vidieť. Ani Mojžiš ho nevidel. Ale môžeme podmienečne povedať, že ho videl. Pretože na hori premenenia Mojžiš videl Ježiša Krista. A Ježiš Kristus je odmne slávy Božej, takže Mojžiš videl Boha. Ale skrze Ježiša Krista. Ale jednorodený syn, ktorý je v lone otcovom, on nám vysvetlil. Pozrite, veľmi dôležitý detail, niektoré preklady hovoria takto, ale jednorodený a potom čiaročka je Boh. Mysliac nad jednorodeného syna. Veľmi je dôležité, aby sme si všimli tento verš, lebo niektoré preklady dovázajú do trošku nepravdy, pretože Boh nie je rodený. Ak je večný, ak nemá počiatku, tak sa nemohol narodiť. Ale syn Boží, áno, on sa narodil. Hovorí, ale jednorodený syn, ktorý je v lone otcovom, lono otcovo je vlastne vo vôli otcovej. V tom všetkom kontexte to je obrazne napísané. On nie je to niekto ako synčok sedí v lone svojho otca. On je vlastne vo vôli otcovej, pretože to jedna vôľa, ako sme spomenuli na počiatku, on nám to zjavil. On je to zjavenie Božie. On je tá predstava Boha v našich ľudských umoch, aby sme mohli pochopiť. Takže Boh sa zjavil skrze Ježiša Krista. A tu nám prichádzame o jedno veľmi dôležité porozumenia, že Ježiš je Boh a Ježiš je človek. Úplne Boh a úplne človek. On bol jedinečný v tom, že bol 100%, on nebol čiastka Boha. On nebol jedna božská osoba. On nebol jednoducho iba nejaký pomocník Boží. To bol Boh, ktorý bol v tele. Ale v druhej strane bol úplne človekom podobným tebe a mne. Rozumel a jednoducho cítil a prežíval všetko, čo ty a ja prežívame. Preto aj máme niekoho, ktorý súcíti s našimi potrebami, trápeniami. Nie je niekto, kto je nám iba nadriadený. Nie je niekto, ktorý nám povie, dobre, ja to riešim. Ale je niekto, ktorý prežíval to, čo ty prežíváš. A jeho bolelo to, že ho odsudzovali, že odhadzovali, že ho nepochopili, že on prišiel pomôcť aj tým, ktorí ho ukrižovali. On prišiel pomôcť aj tým, ktorí sa mu vysmievali a ktorí ho upľúvali. On ich rovnako miloval. Keď z kríža pozeral na tých, ktorí sa mu vysmievajú a pozeral na učeníkov Jána a pozeral na svoju matku, on ich rovnako miloval, pretože bol človekom lásky a sucítil s námi ľuďmi. Ježiš by nemohol žiť bez toho, aby Boh nebol v ňom, lebo bol započatý z Boha, to je z Ducha Svätého. A tu urobíme troška rozdiel a budeme sa pohybovať jednou cestou,
ktorá je paralelná cesta, ale to je jedna cesta, ktorá nás vodí do porozumenia, čo sa stalo so Synom Božím na Golgotskom kríži. Keď myslíme a hovoríme, že Ježiš bol syn človeka, tak bol 100% človek. A keď myslíme a hovoríme, že bol syn Boží, tak bol 100% Boh. Ako to môžem porozumieť? Napríklad, keď hovoríme, že Ježiš zomrel, tak myslíme a hovoríme o tom, že zomrel človek. Keď hovoríme, že Ježiš prebýva v našich srdciach, tak hovoríme a myslíme, že prebýva nás Boh. To je ten jeden Boh, ktorý sa zjavil a chcel by som tu na chvíľu iba podeliť s vami niekoľko podobenstve a prípadov, kde hovoríme o Ježišovi a človekovi a Ježišovi ako Bohu. Prosím ťa, sestra, daj tabuľku. Nebojdeme cez všetky citáty, ale niekoľko pozrieme, že Ježiš bol narodený ako dieťa, Lukáša 2.7, nemusíš otvárať citáty. A z druhej strane nachádzame Ježiš, že jestval od večnosti. Tak keď hovoríme o Ježišovi, ako človekovi on sa narodil. Ale ak hovoríme o Ježišovi ako syn Boží a Boh vtelený, tak on je od večnosti. Ježiš ako človek nie je večný. On mal svoj počiatok. Ale ako Boh, ktorý prebýval v tom tele, bol od večnosti. Napríklad vidíme, že rástol, zmáhal sa, napredoval, Biblia nám o to hovorí, a v tom čase hovorí, že Ježiš Kristus istý včera, dnes a na veky. Tak keď hovoríme o tom, vidíme tú Božiu prirodzenosť, ktorá bola v Ježišovi. Vidíme, že Ježiš bol pokúšaný od diabla. A z druhej strane, Ježiš vyhaňal démonov. Keď bol pokúšaný, bolo pokúšané to telo, ktoré cítilo hlad, cítilo to ponižovanie, ak si syn Boží a tak ďalej. Ale z druhej strane vidíme, že Ježiš častokrát vyhnal démonov. Učeníci nemohli vyhnať a prišli tí, ktorí mali potrebu, že bol niekto posadný démonov a Ježiš ľahko vyriešil. Ježiš nemal trápenia oči, ho ja nejako vyženiem. A im povedal, toto sa vyriešuje a vyhania iba modlitbou a postom. A Ježiš Kristus nezačal v tej chvíli sa modliť a nepovedal, dobre, budem sa postiť za teba niekoľko dní a potom odstúpi démon. Nie, drahí moji, démon musel hneď odstúpiť, lebo Ježiš ako Boh v tele mal autoritu nad všetkými démonami a všetkými mociami a jeho počúvali všetci. Ale ako človek bol pokúšaný od diabla. Ježiš zlatnil, z druhej strane, on je sám chlieb života. Ako mohol niekto zlatnieť, ak bol aj chlieb života. Pretože vidíme tú rozdielnú prírodu v Ježišovi. Bol smedný a dal živú vodu. Bol vystáty a ponúkal odpočinok. Spal v búrke a z druhej strany aj utíšil búrku. Boh nespí, hovorí slovo Božie. Ale Ježiš ako človek, on spal. A keď ho zobudili, pohrozil svojim prstom a búrka sa utíchla hneď. Taký je silný Ježiš Kristus. On nie, že utíši búrku, on utíši aj tvoj život, ak je potreba dnes večer. Je potrebné, aby si pristúpil s vierou Ježišovi a povedal, Pane Ježiši, je potreba v mojom živote, aby táto búrka bola utíšená. A Ježiš Kristus postane a pohrozí búrky a búrka bude utíšená a ty budeš mať pokoj. To je moc Ježiša Krista. To je ten Boh, ktorý prebýval v Ježiši Kristu. Hovorí slovo, že bol bičovaný a v istom čase aj uzdravoval nemocných. Bol obeťou za hriech a odpúšťal hriech. Nevedel všetko a predsa vedel všetko. Nemohol všetko a mal všetkú silu. Bol podriadený Bohu a bol roven Bohu. Bol sluha a bol kráľ kráľov. On zomrel a zdvihol zo smrti svoje vlastné telo. To je dvostruká príroda Ježiša Krista. Boh v tele. Boh, ktorý prišiel, aby jednoducho nám vykriesnil cestu. A teraz sa vraciame na náš verš, o ktorom sme prečítali. Môj Bože, prečo si ma opustil? Keď Ježiš zomrel, vtedy ho vlastne Boh opustil a vyšiel z jeho tela. Ale ak porovnávame tento verš 46 a verš 50, daj prosím ťa rýchlo 50, tak
Je dôležité, aby sme porozumeli, že Boh neopustil to telo vo verši 46. Keď Pán Ježiš vykríkol, Bože môj, prečo si ma opustil? Ale opustil to telo Boh vo verši 50, keď vypustil ducha. Čo je dôležité, aby sme porozumeli? Že Ježiš Kristus by nemohol žiť viacej, keď sa Boh vzdialil z toho tela. Pretože by bol podobný nám. A Ježiš Kristus nebol podobný nám. A ide tu o veľmi dôležitú vec, tento výkrik, ktorý Ježiš povedal, vlastne prečo on to povedal. On to nepovedal nad svojim telom, lebo on vedel, ktorý kalich má popiť. Ale on keď povedal, prečo si ma opustil, povedal v tom zmysle, že prijal kázeň za hriech, odplatu za hriech a prijíma na seba všetky hriechy celého sveta. A tá bezvýchodnosť, ktorú Ježiš Kristus vedel a rozumel, že človek nemôže byť vymanený, človek nemôže byť vyslobodený, ak Ježiš Kristus nepodstúpi tejto smrti. A preto Ježiš Kristus povedal, prečo si ma opustil? Lebo porozumel a chápal s nami, že je jediná cesta možnosti východisku, ak on položí svoj život za nás. To, čo nebolo možné, aby rokami, storočiami krv zvierat očistilo ani jeden hriech. Viete, že ani jeden hriech pred Božou prísnou a svetou tvárou nebol odpustený zabíjaním obetí. Obeť nemohla odpustiť ani malý, ani veľký hriech. Ani jeden, ani mnoho hriechov. A preto Ježiš Kristus chápal a rozumel situáciu, akej sa nachádza ľudský rod, akej situácie sa nachádzajú ľudia. A preto to vykríkol. Nebol on tuná, že bol rozdiel dvoch božských osôb a že on ako jedna osoba, ktorá má svoju vôľu a Boh, ktorý je niekde ďaleko, je on sa mu modlí. Áno, keď sa modlí, nachádzame podobnú situáciu, aj keď bol krstený od Jána a tú modlitbu, alebo ten hlas, ktorý sa tu zjavil, toto je ten môj milovaný syn, ktorý sa mi zaľúbil, to nie je rozhovor dvoch alebo niekoľko osôb v božstve, ale je rozhovor medzi synom človeka, Ježišom Kristom, ktorý bol človek ako vy a ja, a Bohom, ktorý prebýva všade, bol v istom čase prítomný aj v tom tele, bol v Ježiši Kristovi, ale bol tiež aj na nebi, skade bolo počuť hlas. Takže je dôležité, aby sme porozumeli, že nie je tam nejaký rozdiel, nie je tam nejaká dvojitá myseľ, pretože je niekto, kto je nám dôležitý a ktorý má všetkú vládu a moc. Nie je to iba Boh, ale je to Boh Ježiš Kristus. Je to nie niekto, kto nám môže iba pomôcť, ak uprosí nejakú inú osobu. A preto je Ježiš Kristus plnosť božstva. On je to zjavenie Boha, aby sme porozumeli v ľudskom tele. Keď nastúpila táto smrť, Boh opustil telo, v ktorom prebýval. A prečo to hovorím? Pretože on zaujal miesto hriešného človeka a prijal kázeň za hriech. Boh neprijal na seba nejaký hriech. A preto Boh sa zjavil a prijal telo. Syn človeka prijal hriech na seba. Boh by nemohol prijať hriech na seba, pretože Boh svätý a on sa nemení a Boh nemôže zrešiť. Boh je dokonalý v svojich cestách. Nie je to dokonalejšia svetosť, ako je Božia svetosť. Boh sa nepotrebuje zlepšovať, ani sa nezlepšuje, lebo on je už dokonalý. A my ľudia potrebujeme spieť k dokonalosti. Rimanom 6.23 hovorí, lebo odplata za hriech je smrť. A Pán Ježiš Kristus toto rozumel. On nemal hriech. On nemal hriech. Ale on prijal hriech. A preto mohol aj podstúpiť smrť a zomrieť. Keď by neprijal hriech, Ježiš Kristus by žil dodnes na tejto zemi. Nemal príčinu zomrieť. Odsúdenie nás a zlorečenstvo nás, ktoré sme zdedili skrze Adama, je to, že zomierame. Ale nie je to strašné, čo zomierame na tejto zemi. To je nič porovnaní v tom, čo sa stáva v duchovných oblastiach,
A je niečo, o čom Biblia tiež hovorí. Rímanom 5:6 hovorí, lebo Kristus zomrel za bezbožných. Ale Boh tak dokazuje svoju lásku proti nám, že keď sme my ešte boli hriešni, Kristus zomrel za nás. Vidíme, že nehovorí, že Boh zomrel za nás, ale Boh dokazuje lásku za nás, a takže Kristus zomrel za nás. A 10. verš, lebo ak vtedy, keď sme boli nepriateľmi, boli sme zmierení s Bohom skrze smrť Jeho Syna. Takže my sme prichádzali po jedno potenciálne zmierenia, ale možnosti iba, ak by Syn dal svoj život za nás. My by sme nemohli prísť po zmierenia s Bohom, ak by Syn nedal život za nás. Ak by nepodstúpil smrť. Rímanom 3:24 hovorí vykúpenie v Kristu Ježišovi, ktorého predložil Boh za obeť zmierenia skrze vieru v Jeho krvi. A tu nám prichádza význam nie iba v Jeho živote, ale v Jeho smrti, a to hovorí o Jeho krvi. Na ukázanie svojej spravedlivosti pre prepustenie stranou predošlej veky sa udialo si hriechov do času obeti Kristove. Táto smrť je pre každého, čo príjme Ježiša Krista. Radovať sa nad smrťou Ježiša Krista je správne. Samozrejme, my sa neradujeme v tom, že niekto trpel. Ba nepriateľ, ak niečo trpí, ktorý nám zle chce, tak mali by mať súcitnosť a mali by sme byť znovu dorodení a mať lásku. Ale radujeme sa v tom, že je východisko. Je možnosť. Táto smrť je pre každého, ale iba toho, každého, kto príjme Ježiša Krista. Židom 2:9. Ale toho, čo si málo menším od anjela učineného vidíme Ježiša, pre utrpenie smrti korunovaného slávou a cťou, aby milosťou Božou za každého okúsil smrť. Takže Ježiš Kristus okúsil smrť za teba. Ale to neznamená, že už má život večný. On ti urobil možnosť. Ale on očakáva, či tú možnosť využiješ. Takže nie je zodpovednosť Božia, či budeš spasený a zachránený. Zodpovednosť je tvoja a moja. A nebuď ani rozčarovaný, ani ohoršený na Boha. Nebuď ani nahnevaný. Možno, že sa ti v živote nedarí, ako čo by si chcel, a chcel si povedať, nikomu sa nedarí. Ak myslíš, že niekomu sa darí, tak sa klameš, pretože nepoznáš, čo je vnútro človeku. Nepoznáš, cez čo prechádza ten brat alebo sestra, ktorý teraz sedí pri tebe. Môžeš byť ohorčený, môžeš byť nahnevaný, ale Boh nebude na vine, ak nebudeš spasený a zachránený. Pretože Pán Ježiš Kristus okúsil smrť za každého. A to slovo každé, povedz si, okúsil smrť za mňa. Ale či to znamená, že budem aj spasený? Nie ešte. To je iba možnosť, že môžeš byť spasený. Pretože Boh spravil cestu. Boh poslal svojho Syna. Boh jednoducho sa nám zjavil Ježiši Kristovi. Keď bol tomu čas, Boh opustil telo a telo prijalo smrť. Prijalo zlorečenstvo. Prijalo hriech na seba, aby mohol aj zomrieť. Lebo nemôže nikto zomrieť, ak je nehriechu. Potrebuje byť hriechu a žiaľ Bohu, my sme všetci hriechu, lebo sme sa tak narodili. A preto všetci zomierajú. Nie to ani jeden človek, ktorý je na tejto zemi, ktorý žije ani 200 rokov. A tak zmenšíme pravdepodobne ani 150, neviem. Ale istotne, ak je taký starý, tak rýchlo už zomrie. Pretože výpoveď Božia je tak, pláca za hriech je smrť. A všetci my sme zhrešili a strádali slávy Božej a ideme k tomu. Kto nepríjme Ježišovu smrť, čaká ho druhá smrť, peklo a jazero v ohni. A poďme vidieť hlbšie do tohto. Druhá Tesaloničanom 1:8 hovorí, plamenom ohni dávajúc pomstu tým, ktorí neznajú Boha a tým, ktorí neposlúchali evanjelium našeho Pána Ježiša Krista. Takže je potrebné poslúchať evanjelium Pána Ježiša Krista, ktorý sa zahrnuje v tom, ktorí ponesú pomstu, večné zahrnutie preč od tvári Pánovej a od slávy Jeho mocnosti. Kto nepríjme túto možnosť, ktorú Boh nám darováva, ponúka dnes. A preto je cirkev dôležité, aby sme kázali evanjelium, lebo je zodpovednosť aj na nás. Ak si myslíš, že nie je, Pán Ježiš nám hovorí, je.
A než hovorí, poďte a kážte evanjelium. Možno si povieš, ja nie som kazateľ, ale môžeš byť. A ak aj nebudeš, máš kázať evanjelium. My sme list Kristov, ktorý ľudia čítajú. A viete, čo ľudia čítajú? Ľudia čítajú iba to, čo je napísané. A čo je napísané? To, čo je v srdci. To, čo v srdci, to vychádza z úst. A ľudia to počujú. Hovorí slovo Bože, že tam, kde je váš kapitál, po dneskajší by sme povedali, tam je aj vaše srdce. Tam, kde je váš poklad. Tam je vaše srdce. A to, čo je v srdci, my nemusíme vôbec dokazovať, čo je v našom srdci. My to hovoríme. Viete, že to, čo budeme vyslovovať dnes po tejto službe, budeme vyslovovať to, čo sme vložili do nášho srdca. Niekedy to nie je to, čo sme priam teraz večer zložili. Niekedy sme zložili to aj niekoľko dní pred námi, alebo rokov, alebo tomu podobné. Ale len to, čo je v srdci, to hovoria ústa. A preto využíme príležitosti, ako čo sú teraz, aby sme položili tam slovo Božie. A keď slovo Bože začne vychádzať z našich úst, a niekedy ono vychádza ako nemému človekovi, s našimi skutkami. Nemusíš veľa toho rozprávať, ale tvoje skutky hovoria o tom, čo je v tvojom srdci a čo je v mojom srdci. Je potrebné jedna veľká zmena, brána sestra, v našich životách. A tá zmena je potrebná, aby bola konstantne održiavaná. Ak sme nedovolili, aby svetské žiadosti prevládli toho duchovného človeka. Hovorí apoštol, ja poznám dva zákony v svojom tele. A vy viete, ktoré sú zákon. Zákon ducha a zákon tela. Ak žijeme podľa tela, tak čo bude s nami? Tak zomrieme. Ale ak žijeme duchom, tak duchom Božím budeme aj žiť. Sláva Pánovi, že môžeme žiť duchom Božím. Hovorí zjavenie 24. A smrť a peklo bolo uvrhnuté do toho ohnivého jezera. Toto ohnivé jezero je tá druhá smrť. V Biblii nenachádzame častokrát čo je druhá smrť. Ale druhú smrť môžeme porozumieť, že prvý, ktorý zakúsil, čo nám významný, budem sa ohraničovať trocha, ale je to zjavenie, ktoré mi Boh položil, ak možno nie je súvislé úplne s tým, čo vy veríte, tak najradšej by som si sadol, aby sme preskúmali svoje učenia. Druhá smrť je oddelenia človeka úplne od Boha. A to sa stalo s Ježišom Kristom. On podniesol tú druhú smrť. Popri tom, že zomrelo to telo, on bol odvojený, to telo úplne odvojené od Boha. A tí, ktorí neurobia to, čo Ježiš Kristus prikázal, tak to, čo my vidíme, že človek, keď zomrie a keď ho pochováme v cinteríne, to je prvá smrť. To je nie tak boľavá smrť, pretože je to len iba prechod z časnosti do väčšnosti. Babovi mohli by sme povedať, že to je ani nie tá dôležitá smrť. Áno, z našho ľudského pohľadu je dôležitá. Boh nám dal život, požehnal nás na tejto zemi, aby sme boli my požehnaní iným, ustanovil nás tu, kde sme, zvlášť ak sme obnovení duchom a ak sme živí duchom, tak žijeme. Áno, máme právo túžiť po živote. Máme právo túžiť po požehnaní na tejto zemi a užívať si Božiu prítomnosť s tým cieľom, aby sme oslavovali Boha, aby sme život posvetili Jemu. A to je predivné. A keď máme takýto život, tak je výborné, ak nám Boh dá aj dlhý život na tejto zemi. Ale on sa končí jednou smrťou, o ktorej môžeme povedať, že je prvá smrť, ktorá nie je tak dôležitá. Ale Pán Ježiš Kristus v čase, keď ho Boh opustil ako syn človeka, podniesol niečo viacej ako tú prvú smrť. Ako len rozdelenie a telo, ktoré by bolo zomrieté. On podniesol druhú smrť a čo ho to môžeme vidieť? Že on, keď zomrel, niečo robil. Brata, sestra, on 3 dni nebol iba pochovaný v hrobe a tam spal. Ako Lazar, ktorý hovorí Biblia, že ho pochovali, 4 dni bol tam už zomrieť a Pán Ježiš hovorí, on nezomrel, ale on spí. S Ježišom Kristom nebola rovnaká vec. Najprv Ježiš Kristus hovorí Lotrovi, ešte dnes budeš so mnou v ráji.
Takže Boh ten, ktorý vyšiel z tela Ježiša Krista, sa nachádzal aj v prítomnosti svätých, alebo nevieme, ako to vysvetliť, môžeme použiť to slovo raj, a že tento človek, keď odišiel z tejto zemi, keď zomrel, prišiel do Božej prítomnosti. Takže Ježiš Kristus je áno v ráji, ale inom kontexte nachádzame niečo viacej a niečo zvláštne. Poďme do zjavení Jána. Hovorí slovo Božie v 1. kapitoli, 18. verš. A ten živý, a bol som mŕtvý, ale hľa som živý na veky vekov, a mám kľúče pekla i smrti. Skade Ježiši Kristu kľúče pekla i smrti? Viete skade? Pretože bol živý a zomrel a znovu ožil. A kým sa toto stávalo? Ježiš Kristus nie, že iba odišiel do neba, ale Ježiš Kristus odišiel niečo, aby urobil pre teba a pre mňa. Nachádzame 1. Petrove 2.24, ktorý sám vyniesol naše hriechy na svojom tele. Ježiš Kristus, keď zomieral, on bral všetky hriechy všetkých ľudí, čo žijú alebo v budúcnosti budú žiť, na svoje plecia, na svoje ramená. A preto Ježiš Kristus povedal: Bože môj, prečo si ma opustil? Pretože porozumel, že beriem tú ťarchu hriecha a dávam možnosť, ak niekto príjme, ak niekto chce uveriť vo mňa moju smrť a preliať tú krv, aby bol oslobodený od hriecha. Brata, sestra, viete, aký je rozdiel byť v hriechu a byť oslobodený od hriechu? Myslím, že nehovorím ľuďom, ktorí to nevedia. Aspoň si to zakúsil. Ak si v nejakom hriechu, dnes večer môžeš sa navrátiť a obnoviť a byť slobodný od všetkých hriechov, pretože nie je to toľko do teba. Áno, si dôležitý. Áno, nemôže to bez teba. Ale je to pre jeho obeť. Pre jeho výkrik. Prečo si ma opustil? Pretože vyniesol naše hriechy na svojom tele na drevo, aby sme odumreli hriechu a žili spravedlivosťou, ktorého ranami ste uzdravení. Brata, sestra, cirkev má zasľúbenia nie len na spasenia, cirkev má zasľúbenia na uzdravenia. Boh je ten, ktorý uzdravuje. Tvoja nemoc v Ježiši Kristovi je uzdravená. Je potrebné, aby si prijal obeť Ježiša Krista. Aby si mu dal všetky svoje trápenia, všetky svoje hriechy, všetko, čo ťa tlačí dolu, lebo Ježiš Kristus už to prijal na svojom tele. Ale my ľudia takí sme, že my si chceme pomôcť. Ako učeníci na to rozbúrano more, oni chceli spasiť situáciu. Takí sme my. Keď sme zviazaní hriechom, tak my chceme spasiť situáciu. Brata, sestra, ale viete, že sa to vidí. Naša tvár odhaľuje, či sme slobodní, alebo nie. Naše pohyby odhaľujú, či sme slobodní, alebo nie. Brata, sestra, slovo Bože hovorí, koho syn oslobodí. Ježiš Kristus, ten je naozaj slobodný. A čo ti viacej načím, ako sloboda od Ježiša Krista, to sa nedá kúpiť nejakýma peniazma. Peniaze sú niekedy dobré, niekedy nie tak dobré, ale to, čo máš v Ježiši Kristu, to sa nedá kúpiť. Peter tiež v 3. kapitole hovorí, lebo aj Kristus raz trpel a zomrel za hriech. Za čo on zomrel? On zomrel za hriech. Spravedlivý za nespravedlivý. Aby nás priviedol k Bohu, usmrtený telom, ale oživený duchom. Jeho telo zomrelo, ale duchom bol oživený, ktorom aj odíduc kázal duchom v žalári, ktorí kedysi neposlúchali, keď raz vyčkávala Božia zhovievala za dní Noácha, keď sa stavel koráb, ktorom bolo málo, to je 8 duší zachránený vodom, ktorý aj nás proti obraz zachránený korábe zachránil teraz ako krst, čo nie je zloženie špiny tela, ale dobrého svedomia pýtania sa po Bohu skriesením Ježiša Krista. A vráťme sa na počiatok. Boh je jeden, je to jedna osoba. Nezomrel nejaký pomocník Boží. Zomrel Syn Boží. Zomrel Ježiš Kristus, človek. A potom hovorí, že odišiel, aby kázal duchom žalári. Je tu na vysvetlenie niekoľko vecí. Niektorí predpoklady hovoria, že je to o tých, ktorí boli za času dopotopného sveta, alebo tomu podobne. Nachádzame podobné slova, ktoré zapísal aj Mojžiš na počiatku, v tých dňoch boli oborovia na zemi,
a brali si synovia Božie, dcery ľudské, tiež nachádzame u Joba v tých rozhovorách, všetko sú to veci, ktoré je potrebné čas, aby sme hlbali sa do neho a nepôjdeme. Teraz tiež Júda, v 1. kapitoli 6. verš hovorí, a anielov, ktorí nezachovali svoje kniežatstvo, ale opustili svoj vlastný príbytok, zachoval strážených pod mrákovou vo večných putách súdu veľkého dňa. Môžeme nejaký uzáver v tomto všetkom doniesť, že Ježiš Kristus, keď zomrel, on odišiel a zobral tie kľúče smrti aj pekla. Hovorí, ja som bol mŕtvý, ale som živý a mám kľúče. A pamätajte sa, čo apoštolovi Petrovi povedal Pán Ježiš Kristus. Ja ti dám kľúče nebeského kráľovstva. A Peter možno v tom čase nepochopil, čo sú tie vlastne kľúče. Ale je to kľúče, ktoré sa stalo skrze vyliate Svätého Ducha. A keď prijal apoštol Peter tie kľúče a vyliate Svätého Ducha na deň letníc, potom odišiel a moc Božia skrze neho uzdravila toho chromého. Pretože Ježiš Kristus podniesol druhú smrť, ktorá hrozí všetkým, ktorí neprijmú obeť Ježiša Krista v jeho smrti, v jeho pohorobení, v krste na meno Ježiš. A preto je nevyhnutne potrebné, aby človek, ktorý chce mimo ísť druhú smrť, to je možnosť, drahí moji, to nie je záležitosť, ale je to veľké nešťastie pre padlý svet, ktorý nepríjme Ježiša Krista a neuverí v jeho smrť a jeho pohrobenie a jeho skriesenia. A dôkaz jeho viery je v tom, že dá sa pokrstiť vo vode, ktorý je symbol prijatia vo viere jeho smrti, pohrobenia a skriesenia. Ale nie pár zákon pokrstenia, ale veľmi dôležité, aby bolo vzývané meno Ježiš pri vodnom krste. Pretože prijímaš na ten spôsob jeho smrť. S Kristom si pohrobený a s Kristom skriesený. A pre tých, hovorí slovo Bože, sú zapísané v knihy života. A hrozba ľudí, ktorí nie sú, čia mená nie sú zapísané v knihy života, že budú uvrhnutí do jazera ohnivého, čo je druhá smrť. Ježiš Kristus vošiel do toho, bol oddelený, prijal trest hriechu a neposlušnosti, ktorý sme my ľudia vykonali a konáme. A my teraz sme obrátení očma viery na jeho obeť, na to, čo on urobil a na to, čo on skrze jeho skriesenia nám priniesol. A teraz máme zaistenú slobodu a spasenia v mene Pána Ježiša Krista. Aké prediné zasľúbenia. To je najväčšie zasľúbenie, drahí moji. Väčšie zasľúbenie od toho ti ani Boh nemôže dať. Ani nepotrebuješ večnosť tráviť s ním, aby si mimo išiel druhej smrti. A druhá smrť je zapísaná, o tom budeme trochu možno na nedeľu, ale druhá smrť je najťažší osud, ktorom sa ocitnú ľudia, ktorí neprijmú Ježiša Krista. Brata, sestra, je vážna vec. Je vážny čas, aby sme zostali vo viere v Ježiša Krista. To nie je niečí náhľad na život, alebo iba niečie presvedčenia. To je niečo, čo nám Biblia nám jasne o tom hovorí a je potrebné, aby sme žili v tomto presvedčení. Nedaj sa oklamať, že toto všetko je iba ilúzia a výmysel ľudský, aby spravovala masami alebo jednotlivcami. Nie, drahí moji, toto je pravda. Slovo Božie je pravda a ona obstojí. Ona obstojí. Mimo iných druhú smrť. Pre teba nie je druhá smrť. Prvá smrť, keď príde, to je, keď človek zomrie, tak zomrel. Ako telo, samozrejme. Ale druhá smrť sa môže mimo iných len vtedy, keď príjmeš to, čo Ježiš Kristus urobil za teba. On zomrel, aby som ja nemusel zomrieť. On sa stal zlorečený, aby som ja nebol zlorečený. On odišiel do pekla, ak môžeme tak povedať. Ja neviem, či odišiel, či nie. Biblia o tom jasne všetko nehovorí, ale nám hovorí, že vy aj nemusíme zakončiť
jazere ohnivom. Je otvorená možnosť, Boh nám je na pomoci, ale na nás, či vykročíme ten krok viery, alebo nie. Jeden deň, keď prídeme do večnosti, tieto slova, možno nie tieto, si zabudneme, ale toto slovo, ktoré sme čítali, toto bude mať najväčšiu váhu. Či sme prijali Ježiša Krista ako osobného spasiteľa vo viere v jeho smrť, jeho pohrobenia a skriesenia po vodnom krste. A preto je potrebné, aby bolo vzývané meno Ježiš. Jeho ranách sme uzdravení a v jeho mene sme zachránení. Poďme aj teraz povstať a dať chválu a čestnosť.